Pekne povedané. No poď Mojo, poď. A hopa! Poď, Renata, čakám cieli, poď! Dávaj, Mišo, záber, čauko. Dávaj, Mišo. Poď! A val! Mišo, väčšie Val! kroky. Rozbehni to. Val! Neprechádzaj sa. Poď! Dávaj, poď, motaj. To je ono. Poď. Poď! Už si ju mal mať zmotanú, poď! Poď! Poď a kroky, poď! Mišo, väčšie kroky rob. Dávaj, neprechádzaj sa, poď. Ale normálne to motaj. Poď. A narvi ho tam. Prepač. Už ho tam narvi, poď. Prác. Pozri sa, dávaj, záber, poď. A rozbehni sa. Na dva kroky, poď. Poď. Miežačky vyhodilo. Dávaj. A on poriadne udieraj. Dávaj, Mičku! Záber! Poď! Dávaj, naspäť sa, poď! Dávaj! Poď! A pridaj tomu, poď! Rýchlejšie, kámo, poď! No, daj si ľahnúť, poď! Nohy! Ešte jednu, poď! Aký má čas? Poď! A bež! 2.8, 2.10, tak ďalej. Poď Mojo. Poď, Miško. Poď! Poď! Poď láska. Ideš. Poď a dýchaj! Nespomaluj, poď! Bežaj! Poď! Poď! Posledné, poď! Poď! Poďme! Poď, prepletaj rukami! Poď! Poď ešte! Vyššie sa opäť do toho! A bež!